Ahojte! Dnes vám idem natočiť také kratšie videjko. Tuto s mojou najlepšou kamarátkou Ľubkou. Ahojte. A tuto s jej bračíkom Maťkom. Ahoj. Dneska teda ideme do Coop jednoty. Vybereme si tam nejaké nanuky a Limonádu a donát. nejaké proste také vecičky nakúpime a potom vám teda urobíme aj ochutnávku. Tak už poďme na to. Poďme na to. Coop jednota. A ideme. Ja si neviem vybrať. Vezmem si tento? Hej. Hej, chápem, že si nezabavil, jak si nechcel. Nemôžeme v kopku točiť. Takže toto všetko sme si kúpili. Yep. Všetci traja sme si kúpili také isté donaty, takže ich ideme ochutnať naraz. Ono je to vlastne, podľa je biela čokoláda a na tom sú podrobené lentilky? Asi hej. A teda, není to s náplňou, je to čisté. Tak. Dobre, 3, 2, 1. To je dobré. Ja dávam tomu 10 z 10. A ja? Ja 1010. Ja nekonečne z 10. Dobre, ideme ďalej. Teraz máme ochutnávku nápojov. Ja som si kúpila takéto Xixo Ice Tea a je teda s príchuťou strawberry. Takže jahoda. Takže je to jahodové a ja to asi nejdem teraz ochutnávať, ale Ľubka s Maťkom to ochutnajú teraz. Ja som si teda vybrala takéto, že Water Kubik Fun. To je niečo takéto. S veľrybou. A ono je to prehľadné, nie je to akože džus ako džus, ale ono je to prehľadné a je to jahodové. Ja som si kúpil takéto jupík, ovocný. A je to taký obrázok. Neviem čo. Dobre, tak to ochutnajte. Asi ste smední. Mňam. Koľko tomu dávate? Ja tomu dávam 10 z 10. A ja. A ideme už na tie nanuky. Takže nanuky už máme pripravené, ale Ľubka s Maťkom si ešte kúpili takéto čipsy, ktoré idú ochutnať. Môžete, pretože majú že vraj na nich chuť. Máme však. Máme. Maťko sa ešte dobre Tebe to napije. tuším ozaj chutí, Maťko. Koľko tomu dávate bodov? 10 z 10. Maťko, máš tak? Ľubka s Maťkom si šli ešte niečo pozrieť do kopky. Neviem prečo šepkám. A ja im tu vykrádam čipsy. Hej, čo robíš? Nič. Au. Pokračujeme v ochutnávke. Dávam im 9 z 10. My s Ľubkou sme si vybrali také isté, oreové, a Maťko si vybral Milka, nejakú ako keby, že nanuk, ako keby zmrzka. Dobre, takže my si to rozbalíme, pretože mne sa tu bude blbo, keď držím kameru. Takže si to ideme rozbaliť a urobíme ochutnávku. 3, 2, 1. Topka. Dobre. Že má aj oný. My to s Ľubkou opíšeme spoločne. Dobrý deň. Že to bola naša učiteľka zo školy, viete. A teda my to s Ľubkou opíšeme. Takže je tam dosť cítiť to Oreo. A dávam tomu 10 z 10.
Čo ty, Maťko? Ako, ja mám čokoládu. A koľko tomu dávaš? Nekonečne z 10. Tak dúfam, že sa vám toto naše videjko páčilo. A čauky. Ahoj. Ahoj.